Regional Express posledná čtyřicátá železniční spoločnosť Slovensko zo smeru Zvolen osobná stanica a smer Kúpele pravidelný príchod posledná hodí 26 prichádza na upozornenie na meškanie vlaku Rýchlik 955 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Rúdky a Martin pravidelný príchod 18 hodín 26 minút bude meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Rýchlik 955 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Rúdky, Martin, Turčianske Teplice a Horná Štúdňa obec pravidelný príchod 18 hodín 26 minút príde k nástupišťu 2 koľaj 5. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Žalková, Slovenská Ľupča, Príboj, Slovenská Ľupča, Ľučaky, Medzibrod, Prusno, Kúpele, Nemecká, Dubová, Lopeň, Podbrezová, Chvatimech, Palaská a Brezno, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. Rýchlik 11844 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko smer Banská Bystrica Mesto, Sliač Kúpele, Zvolen Mesto, Zvolen osobná stanica, Žiar nad Hronom, Žarnovica, Nová Baňa, Levice a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 18 hodín 32 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 1, vlak z dôvodu výlukových prác zo stanice Levice do stanice Šurany, vyvedený náhradnou autobusovou dopravou. Prestup cestujúcich do autobusov náhradnej autobusovej dopravy. Šaľa, Galanta a Bratislava hlavná stanica zo stanice Nová Baňa do stanice Šaľa. Prestupujte do osobného vlaku smer Slovenská Ľupča, Prusno, Kúpele, Podbrezová a Brezno na nástupište 3, koľaj 2. Stanica Banská Bystrica, vlak Regional Express 1842 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Zvolen osobná stanica a Sliač Kúpele, pravidelný príchod 18 hodín 26 minút, prišiel k nástupišťu 3, koľaj 6. Vlak tú jazdu končí, prosíme vystúpte. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Slovenská Ľupča, Prusno, Kúpele, Podbrezová a Brezno, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. Rýchlik 11844 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko, smer Zvolen osobná stanica, Levice a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 18 hodín 32 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1. Vlak z dôvodu výlukových prác zo stanice Levice do stanice Šurany, vyvedený náhradnou autobusovou dopravou. Prestup cestujúcich do autobusov náhradnej autobusovej dopravy. Šaľa, Galanta a Bratislava hlavná stanica zo stanice Nová Baňa do stanice Šaľa. Rýchlik 955 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Rúdky a Martin pravidelný príchod 18 hodín 26 minút prichádza k nástupišťu 2 koľaj 5. Osobný vlak
železničnej spoločnosti Slovensko, Smer, Žalková, Slovenská Ľubča, Príboj, Slovenská Ľubča, Ľučatín, Medzibrod, Brusno, Kúpele, Nemecká, Dubová, Lobej, Podbrezová, Chvatimech, Valaská a Brezno. Pravidelný odchod 18 hodín 37 minút stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. Rýchlik 11844 Urpín, Železničné spoločnosti Slovensko, Smer, Banská Bystrica, Mesto, Sliač, Kúpele, Zvolen, Mesto, Zvolen, Osobná stanica, Žiar nad Hronom, Žarnovica, Nová Baňa, Levic a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 32 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 1, vlak z dôvodu výlukových prác zo stanice Levice do stanice Šurany, vyvedený náhradnou autobusovou dopravou. Prestup cestujúci do autobusov náhradnej autobusovej dopravy. Šaja, Galanta a Bratislava hlavná stanica do stanice. Prestupujte do rýchlika 11844 Kúpín, Smer, Zvolen, Osobná stanica, Levice a Bratislava hlavná stanica na nástupište 2, koľaj 1. Prestupujte do osobného vlaku Smer, Slovenská Ľubča, Brusno, Kúpele, Podbrezová a Brezno na nástupište 3, koľaj 2. Rýchlik 11844 Urpín, Železničnej spoločnosti Slovensko, Smer, Zvolen, Osobná stanica, Levice a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 32 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 1. Vlak z dôvodu výlukových prác zo stanice Levice do stanice Šurany, vyvedený náhradnou autobusovou dopravou. Prestup cestujúcich do autobusov náhradnej autobusovej dopravy. Šaja, Galanta a Bratislava hlavná stanica. Zo stanice Nová Baňa do stanice Šaja. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, Smer, Slovenská Ľubča, Brusno, Kúpeľa, Podbrezová a Brezno. Pravidelný odchod 18 hodín 37 minút stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, Smer, Čalková, Slovenská Ľubča, Príboj, Slovenská Ľubča, Ľubčaky, Medzibrod, Brusno, Kúpele, Nemecká, Dubová, Lopej, Podbrezová, Chvatimech, Valaská a Brezno. Pravidelný odchod 18 hodín 37 minút stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. Rýchlik 11844 Urpín, Železničnej spoločnosti Slovensko, Smer, Banská Bystrica, Mesto, Sliač, Kúpele, Zvolen, Mesto, Zvolen, Osobná stanica, Žiar nad Hronom, Žarnovica, Nová Baňa, Levice a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 32 minút stojí 13.2, koľaj 1, 2, z dôvodu výlukových prác zo stanice Levice do stanice Šurany, vyvedený náhradnou autobusovou dopravou. Prestup cestujúcich do autobusov náhradnej autobusovej dopravy. Šaja, Galanta a Bratislava hlavná stanica zo stanice Nová Baňa do stanice Šaja. Osobný vlak
Železničnej spoločnosti Slovensko, Smer, Slovenská ľuďa, Rusnok, Kúbele, Podbrezová a Brezno, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút, stojí pri nástupišti 3, poľaj 2, pripravený na odchod. Rýchly 11844 Urpín, železničné spoločnosti. Nová Baňa, Levice a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 32 minút. Stojí pri nástupišti 2, koľaj 1, 2, stôl výrobných prác zo stanice Levic do stanice Šurany, vyvedený náhradnou autobusovou dopravou. Prestup cestujúcich do autobusov náhradnej autobusovej dopravy. Šaľa, Galanta a Bratislava hlavná stanica zo stanice Nová Baňa do stanice Šaľa.